Je 11. február 2025 a dnes rokovalo Mestské zastupiteľstvo v Banskej Bystrici. Mali sme dosť veľa práce, rokovali sme takmer 9 hodín. Schválili sme viaceré všeobecno záväzné nariadenia alebo ich úpravu, napríklad aj to, ktoré sa týka prideľovania dotácií. Prerozdelili sme financie na dotácie na tento rok a o dotáciu si budete môcť požiadať medzi 27. februárom a 15. marcom. Takisto sme schválili všeobecno záväzné nariadenie k novým názvom ulic. Schválili sme všeobecno záväzné nariadenie, ktoré sa týka narábania s bytovým fondom a takisto sme upravili VZN k parkovaniu týkajúce sa prestavby Rooseveltovej nemocnice. Tak sa ozvem opäť na budúce. Prajem vám všetko dobré. Dovidenia.